ešte. Takže The Forge, nové video, Tomik zadám, dajte like, odber, zvonček, môžeme sa na to vrhnúť. Raz som to skúšal hrať, Adam pozdrav, ešte som zabudol skoro. Dobrý deň. No takže mám tu jeden quest, kde mám koleknúť 10 orečok. Za 200 odberateľov do tejto hry dám Robuxy a niečo tu kúpim. Plus 10 z jednoho videa. Každý pondelok a piatok video, možno cez víkend ako bonus. Tento víkend určite vyjde video. Mať sa na čo tešiť. A nebudem tu kecať a môžeme tu s Adamom niečo urobiť. No tak Adam tu je jediný profik v mojom okolí, ktorý to hrá. Asi. Dúfam, to je mi jedno. Proste hej. Tak rád by som vedel, čo tu mám robiť, Adam. Okrem ťaženia. Akože ja neviem, čo to mám robiť. Lebo ja to tiež nemám. Naháňala tu zombík. Vykraftil som si jednu zbraň, môžem ho tu rozbiť. Dvaja. Dobre, berem to späť, máš dobrú zbraň. Ak by ste chceli sériu z tohto videa, 15 odberateľov a urobíme sériu. Viac videí, nový kanál iba na Roblox. Ak by ste chceli inú hru, môžete povedať. No a ja nebudem obkecávať a môžeme tu chillovať a hrať. Dobre, splnil som quest Get the Hardware Location. Dobre, musím ísť na povrch teda. Opa, dívaj sa, aký super. Let's go. Tento zombík ma štve, ale riadne. Díky. OK, teraz by som mal ísť na povrch vlastne čo urobiť. Idem sa pozrieť čo. Opakujem, prvý raz to hrám, keby ste niekto mali nejaké rady, môžete napísať do komentárov. Budem rád za každý jeden like a odber, ktorý mi pribudne z tohto videa. No tak Adam, povedz, čo tu mám robiť. No môžeš si akože vyrábať zbranie. No. Toho, čo napíš. No. A potom, keď budeš mať 10 alebo 40, No. tak môžeš ísť do druhej lokácie. Dobre. Len teraz sme dlho nenatáčali kvôli škole a takým vianočným veciam. To nás musíte pochopiť. Dobre, mám, toto mám. Mám pickaxe ironový. Iron. Nie, nemám ešte, musím si ho kúpiť. Yes. Teraz mám iron pickaxe. OK. No a čo by som mal teraz robiť? Kill zombie 3, forge any 3, get ore 35. Mám level 5. Čož není moc veľa. Ale už dám väčší damage, čiže to dám rýchlo. Ospravedlňujem sa hrozne ľudia za ten mikrofón, no bohužiaľ neboli peniaze na upgrade, ale určite do mesiaca budem mať ramenový, čiže a dobrý mikrofón, čiže už to bude dobré. Ty 3300 goldov. Čiže už to bude dobré ten zvuk a už to pôjde lepšie. Ty môžeš ťažiť tie veľké. Takže dúfam, že budete chcieť sériu, ak budú aspoň traja ľudia, čo budú chcieť sériu. Toho mi nechaj, prosím ťa. Ak budú aspoň traja ľudia, ktorí budú chcieť sériu. Ale rátalo sa. Ak budú aspoň traja ľudia, ktorí budú chcieť sériu, tak natočíme ďalší diel a po prípade niečo kúpime. Zombie nám tu dostáva. Copper, tin, mushroomy. Dobre, tak to dáme.
ešte jeden slot. Potrebujeme niečo 3-krát vykraftiť, čiže... Táto minihra mi už začína trochu aspoň ísť. Pri tom nalievaní teda. Dobre, berem to späť, práve teraz som pustil myšku. No, zase mám ten istý, super. Dúfam, že niečo fajné jete a pijete a pozeráte môj kanál, ktorý nemám moc views teda. Ale to vstupne, verím v to. Tak. Ale stupne to, čo? Stupne to. 6 damage. Dáme armor. GG, nemážem nič. Nevadí. Čo nemáš? Ty si na akom leveli? 31. To málo. No, asi je. Pre mňa, no. Takže ľudia, sme v druhom svete, riešli sme level 10 poza strich. Teraz by som rád vedel, čo tu mám robiť, Adam. No, že ja neviem, kde sa tu farmi, neviem, čo sa tu robí. Však tam na spavne máš to potom. Na spávne. Ja tam tu? Toto je. Tu je nejaký hrad hore. Mám tam ísť, či idem zle? Tu je nejaký typek s vodou. Ty tu teraz craftíš. Ja vidím. Dobre, tak zobereš ma potom niekde. Saint Zemoro. Hell Traveler, aj trojka. Máš? Adam nám tu kraftí, aby som rád zatiaľ vedel, kde tu mám čo ísť robiť. Kde tu mám ísť ťažiť. Ale to ma všetko ukáže Adam. Poďme ťažiť, ne? Poď. Ale kde si? Tuto vlastne to. Aha. Jaj. Takže je to dielo, ktoré má tu... Simple Land. Viem, no ale tak čo už urobíš? Nemôžeš. Čak iba 250 HP majú. Čakali, keď ja neviem, svoje tak. Jaj, sorry kam. To čo si sorry, keď niečo nemôžeš. Ty vole, no. Čiže sme tu vlastne v druhej caveke, ľudia.
Dostali sme sa na level 10 a už tu nie sú také slabé. Tuto vlastne to. Aha. Jaj. Takže je to dielo, ktoré má tu... Simple Lantern. By si nemal kúpať. Viem, no ale tak čo už urobíš? Nemôžeš. Čiže iba 250 HP majú. Čakali, keď ja mám, neviem, sveter. Jaj, sorry kam. Však to, čo si sorry, keď niečo nemôžeš. Ty vole, no. Čiže sme tu vlastne v druhej caveke, ľudia. Dostali sme sa na level 10 a už tu nie sú také slabé. Som mŕtvy. Nemôžeš to mať. Ja viem. To pozriem ešte nejaké horečko. 39 base damage. Aha. Čo tu máme, že by titanium? Ani ťažko. Uncommon Combat. Takže ľudia, túto video ukončujem. Ričli sme level 11, keď bol strich. Takže tuto sa postavím. Alebo... dobre. Takže tu sa postavím. Ešte raz dajte like, odber, pomôže nám to. A vidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ, čaute.